Správy bez politiky a ťažkých analýz. Áno, aj také existujú. Vítajte pri Správach bez kravaty. Ponúkneme pozitívny príklad susedskej pomoci z malej obce. Povieme si, prečo je priam nevyhnutné, aby pracovalo viac žien v IT sektore. A máme aj malé prekvapenie k blížiacemu sa Dňu Matiek. Senzory, ktoré monitorujú obsah kontajnerov na smeti. Na Slovensku ich využívajú už viaceré samosprávy. Zvyčajne však ide o väčšie mestá a najmä tzv. Polopodzemné kontajnery. Príklad zo Svidníka ale dokazuje, že technológiu možno využiť aj pri klasických kontajneroch. Tie sa podľa kolegu Roberta Latu oplatia aj v menších mestách. V skúšobnej fáze má Svidník 30 senzorov. Inštalovali ich na 4 stoiskách. Mesto takto zistí aj to, ako funguje zber kuchynského odpadu. Pomáha nám aj v takých drobnostiach ako odhalenie zaseknutého kontajnera, čo sa ukáže nenaplňaním, alebo zároveň sme chytili aj páchateľa v podstate príčine, keď využil kontajner na plast, kde naplnil objemným odpadom. Nad polopodzemnými kontajnermi neuvažujú, dobre im slúžia aj tie klasické. Ostaneme pri týchto klasických kontajneroch, ale plánujeme zmenu v tom, že urobíme uzamykateľné stoiska. Nechceme znižovať nejako rapidne počet kontajnerových stoisk. Stropkov naopak stavil práve na polopodzemné kontajnery, rovnako sú v nich senzory. Mesto to týmto spôsobom rieši 3 roky. Osvedčili sa nám veľmi vzhľadom na to, že vieme zefektívniť vývoz, odstranil sa aj neporiadok okolo stoisk. Senzory dokážu upozorniť aj na to, ak by v kontajneri horelo. Stropkové majú zatiaľ 4 stoiská, každý rok by chceli pridať ďalšie. Minulý rok pandemická situácia nedovolila, ale v tomto roku už máme vytipovanú lokalitu, takže aj v tomto roku pribudne v jednom z medziblokov stropkové nové kontajnerové stoisko.